Ahojte, pre tých, ktorí by nevedeli, na čo sa pozerajú. Toto je dužina z mladého kokosu, nachystaná v mixéri, pretože ju pôjdeme pomixovať. Momentálne nemám moc technické vybavenie, takže ju pomixujem a potom to strihnem. Uvidíme, ako to vyzerá. Rozmixovaná kaša z toho. Netreba ani moc vody pridávať, ale asi tam dám troška, pretože mám iba dužinu z jedného mladého kokosu. Hodíme ešte fotku, ako vyzerá samotný kokos. Či teraz tam bude. Je to taká biela divná vec, hej, ktorej treba vysekať. sa proste presekať donútra. A vnútri je voda kokosová, úžasná vec. Ja to strašne ľúbim piť, takže som si už vypila svoju dávku kokosovej vody dnes. Dužinu idem použiť tak, že ju vlastne rozmixujem. Dá sa to používať ako rôzne také kašičky. Niektorí ľudia z toho robievajú ako pudinček, hej, že buď s nejakým ovocím, alebo troška vanilky, alebo niečoho. Ako keď robívate možno krupičnú detskú kašu, možno aj troška zohrať, aby to malo ako tú teplotu, aby vám to viac pripomínalo, a so škuricou alebo s kakaom preliať kokosovým maslom roztopeným, tak akože to vie byť fajnotka. Ale ja to idem rozmixovať a usušiť, aby som z toho spravila takú ako palacinku. A potom si to použijem ako taký vrep. Hej, jednoducho budem mať veľkú palacinku kokosovú, ktorú prehnem asi pravdepodobne na dve polovičky, aby mala lepšiu stabilitu, aby sa mi nezlomila. Toto je super, že sa to neláme, pretože také palacinky sa robia proste z banánov a z kadečoho. A ono je to síce super, drží to pohromade, je to flexibilná palacinka, proste máte ako keby, ono sa to nazýva ovocná koža. Čiže máte ovocnú kožu a jednoducho len ju naplníte nejakou makovou náplňou alebo niečím ako marmeláda surová. Normálne zoberiem figy s nejakým sušenými alebo čerstvými slivkami alebo niečo a dostanem taký lekvárček a to tým proste naplním, alebo si spravím nejakú smotanku alebo nejaký taký krémik, ktorý pripomína čízik, že nejaký tvarošťak ako keby, a to tým naplním, alebo čisto len ovocie. To je akože palacinka, ktorú používam na sladko, ale na slano sa to moc použiť nedá. No ale thajský kokos pripomína hodne thajské chute, čiže pre tých, ktorí majú radi také treba sladko, štiplavé a takú svojskú chuť, nie je to úplne neutrálne. A naplní sa to nejakým zeleninovým mixom, povedzme hodiť do toho nejaké avokádo alebo avokádový dressing, či nie guacamole, ale povedzme cesnakový, ale proste avokádo sa dá rozmixovať s hocičím a hodí vám to dobrú konzistenciu ako taká majolka, takže si to proste zadressingujete a zrolujete do tej rolky, tak to fakt aj drží. A toto sa mne osobne na tom páči. Vďaka tomu, že ten kokos je proste mastný, tak nehovorím, že je vodeodolný, ale hlavne keď sa zloží na dve vrstvy a naplní, tak jednoducho nerozpadáva sa, není taký krehký. Je to flexibilná vec, takisto ako aj banánová palacinka, ale zároveň sa vám nerozpadne za to, že v tom máte dressing alebo niečo, že by vám to proste hneď celé preteklo, rozteklo, rozpadlo sa a musíte to jesť na tanieri a pekne to vyzerá, keď je to naranžované, ale keď to chcete jesť, tak akože ste skončili. A garantujem vám, že to chutí super, každý si to už môže dochutiť po svojom, takže zase nečakajte, že vám dám úplne 800 návrhov, čo s tým, že 100 ľudí si to chutí. Ale už pokiaľ sa to sledujete a idete do toho, pretože to buď chcete vyskúšať, alebo máte radi kokos, tak určite vám bude chutiť, takže dobrú chuť. Úplne si to užite a hlavne tu voda je taká celá fresh. Alebo si treba spraviť z toho len pudinček či nejakú kašičku a pripomente si nejaké časy s krupičnou kašou, keď sme boli malé dojčence. A všetko nachutilo a svet bol fajn. Už keď som od hladu, takže idem si to usušiť a idem si dať nejaký vrep. Dobrú chuť. Takže takto to vyzerá rozmixované s trochou vody. Proste kaša. Mám to na takej silikónovej podložke, na ktorej to budem sušiť. A keď sa to usuší, tak si z toho spravím vrep.